som sa prihovoriť všetkým ženám, ktoré chcú so sebou niečo urobiť. Robte niečo pre seba, viete, pomôže. Začni behať, cvičiť, starať sa o seba a bude ti fajn. Uvidíš, začni už dnes. Od januára už 6. rok. Cvičenie sa mi veľmi páči, pretože precvičíme si tu celé. Cvičenie s Gabikou sa mi veľmi páči, je veľmi pozitívne, nabíja to energiou na celý deň. Super, dobíja ma to fantastické energiou. Máme tu veľmi dobrú partiu a Je to veľmi dobrá partia kamarádok a cítim sa tu veľmi dobre.